pacientka je obehovo nestabilná, stúpajú jej zápalové parametre, má ťažkú poruchu vedomia a rozvíja sa septický šok. Robili sme jej sono, gastrofibroskopiu, aj CT. Čakáme ešte na výsledky z hemokultúry. Nasadili sme jej empirickú antibiotickú liečbu v dvojkombinácii. Teraz ešte urobíme CT mäkkých štruktúr krku. Jazyk začína nekrotizovať. No, ak zápal neustúpi, jazyk je znekrotizuje úplne. Budete jeho musieť vyrezať. Inak hrozí otrava krvi a sepsa. Zložiť prosím ťa doktorku Turčanovú. Budeme potrebovať druhého neurologa. A to asi nepôjde. Vy neviete, čo sa stalo Hane na sále? Nie, čo sa stalo? Kde je Hana? Psychicky sa zložila. Musela sa o ňu postarať Vilma. Jarka, čo sa deje? Kamil, ja som to vedela. Je to Anabela Zaďková, naša pacientka zo stomatológie. Prednedávnom sme jej robili resekciu zubu múdrosti a odtedy bojuje so zápalom. A na posledný termín neprišla. Ja viem, čo jej je. Má Ludvíkovú angínu. Myslíte, že by sme my dvaja zanedbali príznaky obyčajnej Ludvíkovej angíny? Nezanedbali. Vydali sme sa po nesprávnej stope. Alergia na jedlo a bolesti žalúdka. Okamžite spraviť CT, krku aj hlavy. Áno. A podľa toho, či sa potvrdí streptokok, stafilokok, prevotela alebo fúzobakterium, nasadíme antibiotickú liečbu. Dobre, ale čo mám robiť ja? Vy sa modlite, aby ste mali pravdu.